11 836 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Banská Bystrica. Zvolen osobná stanica Žiar nad Hronom, Levice, Šurany a Šaja, ktorý pokračuje smer Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 35 minút, príde na koľaj 4. Zaručenom je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 2, vozne druhej triedy číslo 3 a 4 a vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 5 až 7. Rýchlik 11 836 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Banská Bystrica. Zvolen osobná stanica Žiar nad Hronom, Levice, Šurany a Šaja, ktorý pokračuje smer Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 35 minút, prichádza na koľaj 4. Stanica Galanta, rýchlik 11 836 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko zo smeru Banská Bystrica. Zvolen osobná stanica Žiar nad Hronom, Levice, Šurany a Šaja, ktorý pokračuje smer Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 35 minút, prišiel na koľaj 4. Rýchlik 11 836 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 35 minút, stojí na koľaji 4. Rýchlik 11 836 Urpín železničnej spoločnosti Slovensko, smer Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica, pravidelný odchod 13 hodín 35 minút, stojí na koľaji 4. Pripravený na odchod. Запорожью хотите?